videom začíname obrovskú kapitolu v elektronike a polovodičových prvkoch, jednu z veľmi najdôležitejších kapitol a síce tranzistory. Tranzistory sú súčiastky, ktoré nám dovolujú veľmi, veľmi veľké množstvo zaujímavých vecí. Bez tranzistorov by sme sa nedokázali v dnešnom svete takmer ani orientovať, pretože tranzistory sa nachádzajú úplne všade milióny, stá milióny tranzistorov v procesoroch našich telefónov, počítačov či už sú to v autách proste úplne všade no a tieto tranzistory my si teraz predstavíme a rozdelíme si ich na dve veľké skupiny tá jedna skupina ja ju nazývam BJT často tá druhá skupina tých tranzistorov sa nazýva FET. Zatiaľ na prvý pohľad úplne nezmyselné skratky, ale vysvetlíme si ich bližšie. To BJT znamená Bipolar Junction Transistor a to FET znamená Field Effect Transistor. To BJT e, ja často nazývam, že je to prúdom ovládaný tranzistor, že je prúdom ovládaný a ten FET, ako už aj z názvu a vyplýva, je Field Effect Transistor, teda polom alebo teda napätím ovládaný. Napätím ovládaný alebo polom ovládaný tranzistor. Teda máme dve skupiny tranzistorov, ktoré, ktoré sú inakým spôsobom ovládané. Že? Potom ešte tieto tranzistory sa zase ďalej delia, keď sa budeme rozprávať o BT, tak tie dve najväčšie skupiny sú tranzistory MPN a tá druhá je PMP. Zrejme vám to pripomína, keď sme sa bavili o polovodiču typu M, polovodiču typu P. No a potom pri tých field effect tranzistorov, tak tam je tých skupín možno trošku viac. Možno tá najznámejšia je MOSFET. Hej, kde to je Metal Oxide Semiconductor Field Effect Transistor hej. a ešte je tam potom nejaký MESFET a ešte je tam povedzme Efet, a ešte sú tam možno nejaké P MISFETy hej. To je zase veľká skupina tranzistorov, ak sa k ním dostaneme, tak, tak si o nich povieme potom bližšie. Tie dve najdôležitejšie rozdelenia sú BJT a FET. Samozrejme, každý z nich má aj iné prednosti, tie BJT. Tie možno najväčšie prednosti, ktoré majú, sú povedzme vysoká presnosť, hej, čiže dobrá presnosť a zrejme možno nejaký nízky šum. Hej. Samozrejme, nebudeme vymenovať všetky vlastnosti týchto jednotlivých tranzistorov, pretože by sme tu boli zatiaľ do rána. A možno pri tých fetoch by sme mohli povedať, že majú relatívne nízky výkon, čo je, je pre nás dobré, pretože keď sú vypnuté, tak majú, tak majú veľmi vysokú impedanciu. A to znamená, že cez ne neteče takmer žiadny prúd. Čo by sme očakávali od takého prvku, že keď je vypnutý, tak netečie cez deň žiaden prúd. Bohužiaľ pri BT také niečo neplatí, keď je vypnutý. Čo si málo tade cez neho tečie. A možno, že tie fety majú ešte inú výhodu, že dokážu spínať vysoké prúdy. Povedzme, že vysoké prúdy pri spínaní je nejaká výhoda. No a my si teda porozprávame o jednotlivých aplikáciách týchto tranzistorov. Ak by ste sa spýtali, že kde sú tranzistory použité, tak možno 95% ľudí vám povedí, povie, že tranzistory sú použité buď ako spínač a zvyšných 5% ľudí vám povie, že tie tranzistory sú použité ako zosilňovač. Ale my si ukážeme viacero nejakých použití. My si ukážeme napríklad zdroj konštantného prúdu. My si môžeme ukázať niečo, čo nazývame, že emitorový sledovač. Uvidíme, že aké to má výhody. Možno si ukážeme nejaké rozdielové zapojenie tranzistorov. Ich zapojení s tranzistorom sa dá vymyslieť viacero a my si určite každú z nich nejakým spôsobom aspoň veľmi rýchlo a v blízkosti porozprávame. Najskôr sa budeme rozprávať o tejto tu veľkej skupine tranzistorov BJT-kových a potom vrhneme na tranzistory PET.